Takto vyzerá strecha z komína. Vidno miestami aj hrza. A na niektorých miestach je čistý pozemk ešte. Takže postup práce bude taký. Najprv strechu vyčistíme s vapkou. Potom pôjde epoxidový základ, lebo epoxid je jedna z najlepších základných farb. A tak ako máme strechu trapez, ktorá nepracuje tak ako falcovaný plech, takže môže tu ísť aj epoxid. Tuňučku vrstvu po epoxidu pôjde polyuretanová farba. A ukážem vám výsledok. Myslím si, že vás to prekvapí. Takto to dáme priamo na odmasovanie. Na celú strechu. Toto časť, kde je čistý pozemk, ešte nie je zoxidovaný, treba trošku prebrúsiť takto. A to už toho stačí, aby farba sa tu ulepila, lebo to bude epoxidový základ. Dáme epoxidový základ. Tenúčku vrstvu.